Najnovšie dopravné prieskumy potvrdili, že na najvyťaženejších úsekoch cesty Pezinok-Modra dosahuje denná intenzita okolo 25 tisíc aut. To samozrejme negatívne vplýva na obyvateľov dotknutých miest a obcí a na ich ďalší rozvoj z dôvodu vysokých emisí, hlučnosti a prašnosti. Dobrou správou je, že mikroregión Malokarpatská má dopravné riešenie. Odbremení ho veľký župný obchvat. Prinášame komplexné dopravné riešenie celého regiónu Malokarpatsko, v podstate od Svätého Jura až po Dubovú za Modrou. Bude mať 6 úsekov, prvý úsek budeme otvárať už v septembri, bude to úplne nová župná cesta v dĺžke 1,7 km, ktorá vlastne bude prepájať diaľnicu D1 s katastrálnym územím obce Chorvátsky Grob. Veľmi sa teším tomu, že kolegovia sú nadšení, primátori a starostovia z tohto územia takisto samozrejme veci podporujú, robíme s nimi vo veľmi dobrom súlade, v dobrej zhode. Cez historické centrum Modrý, priamo cez zastávané územie, kde žije veľa ľudí, kde sú aktivity mesta, my hovoríme námestie tomu priestoru, hoci je to Štúrová ulica, prechádza naozaj enormné zaťaženie dopravy, je to 25 tisíc aut denne, z toho tisícka je ťažké nákladné dopravy, ktorá v Modre pribúda, nejde cez Pezinok ani cez Jur, pribúda z diaľnice, cez Viničné a Vinosady. Toto je taký limit, ktorý jednak zaťažuje životné prostredie, znepríjemňuje život ľuďom, má veľmi zlý vplyv na životné prostredie, na pamiatky. A na druhej strane nás limituje v rozvoji námestia, v tom, aby sme námestie zrekonštruovali, aby sme tu vedeli sadiť stromy, aby sme sa dostali naozaj do štandardu nejakého civilizovaného európskeho mesta. Preto sa veľmi tešíme, že spolupráca so župou pokračuje, že je veľmi dobrá, že sedíme nad konkrétnymi trasami, nad projektami. Za posledné 2 roky sa nám podarilo zrekonštruovať veľkú časť cesty 502, ktorá je hlavným ťahom od hraníc Bratislavy až po Pezinok cez Svätý Jur. Pokračujeme od Pezinka cez Vínosady až po Modru. V tomto roku nás budú čakať ďalšie rekonštrukcie a to sú úseky Pezinok-Šenkvice, Šenkvice-Blatné a Blatné-Modra. V tomto regióne od Dubovej po Budmerice až po Báhoň budeme taktiež rekonštruovať celý povrch vozovky. Výstavba veľkého obchvatu Malokarpatska so sebou neprinesie len výstavbu nových ciest, ale zameriavame sa aj na revitalizáciu potom tých ciest, po ktorých teraz chodí doprava, ale budú mať už menší dopravný význam. A pripravujeme s týmto veľkým projektom aj revitalizáciu prieťahov miest. Tam, kde sú dnes štvorprúdovky, možno budú jednoprúhové komunikácie s cyklotrasami, s chodníkmi a budeme sa snažiť zmierniť dopady na životné prostredie. Pre mesto Svätý Jur je to, ako som spomínal, jeden z najdôležitejších projektov vôbec, pretože mesto Svätý Jur je významne zaťažené osobnou dopravou. Obávame sa, že čoskoro k nej pribudne aj nákladná. Takže potrebujeme sa pohnúť ďalej. Ja som rád, že župa urobila krok a v zásade už stanovila pevné trasovanie. Našťastie v tomto trasovaní my máme vysporiadanú časť pozemkov, veľkú časť a sme pripravení súčiny a veríme, že sa to podarí. Tak ako bolo spomínané, do 3 rokov stavať tiež by. Financovanie Malokarpatského obchvatu bude realizované prostredníctvom operačného programu Slovensko a viac ako rok Bratislavská župa spolu so starostami a primátormi celého územia bojovala, ale musím povedať, že aj spolu s ministerstvom regionálneho rozvoja o to, aby Bratislavský kraj mohol byť pre takúto aktivitu oprávnený a Európska komisia povolila územiu tzv. Bohatého regiónu investície do cestnej siete, pretože je to naozaj nesmierne náročná investícia nielen na realizáciu, ale aj na financovanie. Ak vychádzame z predchádzajúcej premisy, že nás 1,7 km stalo investične niekde okolo 5 miliónov a predinvestičnej príprave v majetkovom vysporiadaní 2,6, aby sme mali takto pokračovať v tých ostatných úsekoch, tak sme na 100 miliónov. 100 miliónov je zhruba reálna suma výstavby celých tých 30 kilometrov, pretože sú náročné na výstavbu v niektorých úsekoch vzhľadom na to, že pôjdeme cez mosty, možno do tunela a tak ďalej. Celkovo ten obchvat sa skladá zo 6 úsekov, pričom prvý je v realizácii. Tie najdôležitejšie, dá sa povedať, že sú obchvat samotného okresného mesta, potom mesta Svätý Jur a mesta Modra a potom sú napájajúce obchvaty prostredníctvom obce Viničné a napojenie Chorvátsky a Slovenský Grob.
To, že Bratislavská župa vie stavať cesty, potvrdzuje aj projekt výstavby cesty medzi diaľničnou križovatkou Triblavina a Teplými prameňmi, ktorý aktuálne župa realizuje. Hotový by mal byť už v septembri. Treba povedať, že práve tento úsek je dôležitý z pohľadu ďalšieho napojenia obchvatu Malokarpatska na diaľnicu D1.